Po troch rokoch sa vracia do politiky na kandidátke Olano. Čo ho k tomu viedlo a prečo sa ako bývalý člen SAS pokúša o comeback s Igorom Matovičom, sa budem rozprávať s bývalým ministrom obrany Lubomírom Galkom. Vítajte v štúdiu Postoj TV. Ďakujem pekne a ďakujem aj za pozvanie. Dobrý deň. Pán Galko, ako dlho ste rozmýšľali, či vstúpiť druhýkrát do tej istej rieky, myslím, do politiky? No, veľmi dlho. Však v podstate z politiky som odišiel v roku 2020. To bolo v marci. A počas tých rokov, ktoré som už sa venoval len nejakej profesionálnej sfére, v takých určitých momentoch tie otázky prichádzali. Že či teda sa nevrátiť naspäť, alebo neskúsiť sa vrátiť naspäť. Ja som sa snažil to nejakým spôsobom odtláčať, pretože naozaj ten život, ktorý som začal žiť, tak bol lepší. Určite bol pokojnejší a pravdu povediac aj zmysluplnejší. Ale samozrejme, že človek, keď bol predtým také dlhé roky v politike, tak neprestal. Tak asi vám to chýbalo aj, ten adrenalín trošku. Tam nejde ani o to, že by to chýbalo, ale skorej o to, že človek neprestane sledovať tú politiku. Však ja som mu koniec koncov aj začal komentovať na sociálnej sieti. A boli určité momenty, ktoré sa cyklicky opakovali, keď som si povedal, že ejha, že nevyzerá to dobre a ak bude treba pomôcť, tak porozmýšľaj nad tým, že či by si pomohol. A ako ste vnímali tú politiku ako nestranný pozorovateľ, komentátor na sociálnych sieťach tých rokov 20 až 23? Ja som vnímal pozitívne výsledok volie, pretože jednoducho prišlo k významnej zmene, urobilo sa veľmi veľa dobrého. Samozrejme, spravili sa aj nejaké chyby. Postupne si rozoberieme tie pozitíva aj negatíva. Kto niečo robí, tak robí aj chyby, ale ja som vnímal veľmi pozitívne hlavne tú agendu, ktoré som sa ja vždy venoval, to bol boj proti korupcii a v podstate téma spravodlivosti a právneho štátu konečne začalo prichádzať na ľudí, ktorí v minulosti drancovali Slovensko, ktorí jednoducho sa na ňom priživovali. Policajti konečne mohli robiť to, na čo sú určení, takisto aj prokurátori a sudcovia. Čiže z tohto hľadiska som to vnímal pozitívne. Samozrejme, že v oblasti hospodárstva, kde som aj ja nejakým spôsobom pôsobil, to bolo veľmi ťažké, pretože prichádzala jedna kríza za druhou a bolo sa treba s týmito krízami popasovať, ale v zásade tú zmenu, ktorá nastala v roku 2020, ja som vnímal významne pozitívne. I už menej pozitívne bolo... No jedna vec je výsledok volieb a druhá, že ako reálne tá vláda vládla. Progresívne Slovensko hovorí, že to bola vláda chaosu a že aj tieto voľby budú o konci chaosu. A ja si nemyslím, že to bola vláda chaosu. Skôr to bola vláda určitého sa nejakého vyhraňovania jedného koaličného partnera voči zvyšným koaličným partnerom alebo nejakých takých interných sporov a interných bojov a to boli veci, ktoré naozaj nemali byť a nemuseli byť, ale to nech každý si sám nejakým spôsobom zhodnotí, že kto akú vinu mal na týchto situáciách. Ale ja by som to nenazval. Vy to viete nejako zhodnotiť, že kto mal aký podiel viny na to, že to skončilo až pádom Hegerovej vlády? Tak kto mal aký podiel viny, však z tých mojich statusov to pomerne dosť významne alebo dosť jasne vyplýva. Jednoducho nemôžete na toho, môžete pozerať na koaličného partnera ako na určitého konkurenta, on to vždy tak bolo. Ale nemôžete pozerať na koaličného partnera ako na nepriateľa a od prvého momentu mu hádzať polená pod nohy a od prvého momentu sa voči nemu vo všetkom vyhraňovať. No, hovoríte asi aj o SAS, ktoré ste boli členom. Nech si každý do toho zaškatulkuje toho politika alebo tú politickú stranu, ktorú chce. Ale ja len hovorím to, že keď raz sme niekde nejaká partia, ktorá má viesť Slovensko k lepšiemu, tak by sme mali proste ťahať za jeden povraz. A dá sa do určitej miery vyjadrovať nesúhlas alebo vyjadrovať nejaký svoj nesúhlasný alebo iný postoj, iný názor, ale nemôžete jeden druhého podrážať a nemôžete jeden druhého zadzať, lebo potom to nebude fungovať a tak to nakoniec aj dopadlo. Aký podiel viny v úvodzovkách má na tom, ako tá vláda skončila Igor Matovič? Viete, to by som nechal takéto hodnotenie na politológov. Veľmi ťažko je sa vcítiť do jeho pozície, a vôbec do pozície hnutia, ktoré vlastne ho zastupoval, pretože ja nie som obutý v jeho topánkach a neviem samozrejme všetky súvislosti. Keď mám povedať za seba, tak ja by som bol razantnejší ako on. Ja by som pri prvých problémoch, keby mi robil niekto problém, by som ho teda z vlády rovno vyrazil. Ako ja by som sa s tým neparal. Ja by som mu povedal, že jednoducho s takýmito ľuďmi robiť nebudem. On sa snažil ešte nejakým spôsobom ďalej s tým bojovať a naťahovať a ja neviem, polemizovať. Asi hovoríte o Saske, predpokladám. Ja by som rád v tomto rozhovore postupoval tým smerom, že nech si každý
do tej škatulky posadí toho politika, ktorého chce, alebo tú politickú stranu, ktorú chce. Ja hovorím to, že keby som bol s premiérom, alebo keby som bol ministrom, tak ľudia, ktorí so mnou nebudú na jednej vlnovej dĺžke, tak pomažu odtiaľ preč. Ja to tak robím celý život, čiže jednoducho, ak sa ma pýtate, že čo mohol on spraviť, čo ja by som spravil ináč ako on, tak toto by som spravil ináč. Otázka, že či by nemal predseda vlády skôr tie spory tlmiť, ako hrotiť, určite mal byť razantnejší. Na druhej strane, ak predseda vlády ide rovnakou razanciou do tých sporov, tak výsledok je, že tá vláda sa rozpadne. No, ale to je práve presne to, čo hovorím, že tam máte tie dve cesty. Buď toto dokážem tlmiť a v tom prípade ten spor vôbec by nemal vyeskalovať smerom von. Čo alebo druhá možnosť je, že keď usúdim sám vo svojom vnútri alebo po porade s nejakými kolegami alebo ja neviem s kým, že to nedokážem tlmiť, no tak silnejší pes vyhráva. Hej? To znamená, že jednoducho ľudia, ktorí majú robiť podo mnou a nebudú sa chcieť prispôsobiť, musia odísť bodka, lebo ináč to nemôže fungovať. Ono nakoniec to tak aj dopadlo. Nakoniec sa to aj tak rozsypalo potom. No, nebola ale možno chyba, že sa až príliš úzko naopak spojil alebo bol spätý s Borisom Kolárom a zhnutím Sme rodina. Dnes vidíme, až kam to vedie. Aj toto je veľmi ťažko hodnotiť, pretože vy sa vždy utiekate k nejakému pritúleniu sa k niekomu, vtedy, keď ste niekým iným do toho buď to zahnaní, alebo donútení, alebo nejakým spôsobom ste k tomu dotlačení. Čiže tam tiež my nevieme všetky súvislosti. Ja viem možno toho ešte menej ako vy, pretože vy ste novinár, ja som bol úplne mimo toho reálneho diania. Alebo no ale to, či by mal napríklad Boris Kolár teraz odstúpiť z pozície predsedu parlamentu, na to asi máte názor. Či mal odstúpiť z pozície predsedu parlamentu, mám na to názor, samozrejme, že mám na to názor. Čiže mal alebo nemal? Mal by urobiť rozhodnutie on. Mal by urobiť rozhodnutie on. Prečo by ho nemal parlament odvolať? Preto, lebo je to podľa môjho názoru zbytočné, to teraz už v tejto fáze nejakým spôsobom eskalovať. A mal by to rozhodnutie urobiť on. Keď už tá schôdza bola zvolaná, že nejaká tá politická strana sa toho chytila, a už bola zvolaná a bolo by to otvorené a ten nejaký program by bol schválený, tak áno, tak potom tí poslanci asi väčšina by mal hlasovať za to, aby opustil to miesto. No ono, nielen vďaka opozícii vlastne sa o tom nehlasovalo, ale vďaka časti OĽaNO aj časti SAS. Tak to áno, dopadlo. Áno, tak to dopadlo, lebo však oni boli niekde už možno niekde po dovolenkách. Že mal Boris Kolár podchytené viacero strán a smerov a tak to aj dopadlo. Nemal by úplne odísť z politiky človek s takýmto renomom? Viete, len vždy treba, môj názor je ten, že vždy treba pri takýchto atakoch a útokoch treba naozaj veľmi citlivo zvážovať, pokiaľ dávate nejaké direktívne stanoviska, pretože tam treba povedať aj to, že sa to zjavilo teraz, zjavilo sa to pred voľbami, zjavilo sa to po 12 rokoch, a tak ďalej, a tak ďalej. No, to znamená, cyklicky objavuje sa to stále, ale čiže mafie, no to znamená, spojenie. No tak viete, ale tak to si potom povedzme už rovno to, že ho nemali v zadení do vlády. To by bolo najčistejšie riešenie, no ale Boh vie. No, ale teraz je tu aj podozrenie z vyplácania výživného alebo alimentov, akoľvek to nazveme, hotovosti. A skôr je to možno nejaké utajné vlastníctva, nehnuteľnosti na Capri a podobne. A skôr je týmto smerom by som išiel. Presne tak, skôr lebo tam je vážne podozrenie tak, z korupcie. Presne tak, lebo pozrite sa, tam tá jeho partnerka dala nejaké stanovisko niekde, alebo nejaký facebookový status, alebo niečo také, že v nejakých kabelách nosil hotovosť a kúpil si za to nejakú vilu, alebo neviem čo presne. Týmto smerom by som rozhodne išiel. To by mal asi preveriť polícia. Kto? Polícia. To by to mala preveriť. Áno, polícia, pretože orgány činné v trestnom konaní, oni majú povinnosť konať... Keďže hovoríme teda o boji proti korupcii. Áno, oni majú povinnosť konať ex offo. To znamená, že oni, keď niekde takéto tvrdenie zachytia, tak oni by sme mali tú milú pani predvolať, mali by sme urobiť výsluh a mali by začať konať. Oni sú povinní. Myslím si, že už s ňou sú v kontakte. Tak potom je všetko v najlepšom poriadku a samozrejme, že tam je z mojej strany absolútne nulová tolerancia, lebo tam je úplne jedno, že či sa to zjaví tesne pred voľbami a vtedy a ja neviem kedy, jednoducho je tu priame obvinenie z či už nejakého prania špinavých peňazí alebo z nelegálne nadobudnutých peňazí alebo čo ja viem z čoho. A tam jednoducho polícia musí konať, či je to ráno, na obed, večer, alebo v noci, alebo je to neviem, dva dní pred voľbami. Tomu protikorupčnému boju tejto vlády, alebo bývale sa ešte dostaneme. Ešte raz sa vráťme k tej otázke, čo teda rozhodlo, že ste sa vrátili do tej istej rieky, že ste do nej vstúpili. Ste to pozorovali z boku. Áno, v podstate rozhodlo niekoľko faktorov. Poprvé, pomerne veľmi veľa ľudí ma na to vyzýval. Aj na tej sociálnej sieti, aj v osobných rozhovoroch. Veľmi veľa ľudí hovorilo, že by boli veľmi radi, keby som sa vrátil do politiky, keby som pomohol, konkrétne teda hnutiu OĽaNO, alebo teraz to je v tej koalícii, za ktorú kandidujem.
To bol prvý dôvod. No a ten hlavný dôvod bol ten, že som videl, že sa to nezačína uberať dobrým smerom. A to vám teraz vysvetlím. Viacero mienkotvorných osôb, aj z radou novinárov, ale aj z radou nenovinárov, tu začalo doslova čistiť v pervole, alebo nejakým spôsobom opekňovať vagabundov a zločincov zo strany Smer. A teraz hovorím o Smere 2. To je Hlas sociálna demokracia. To sú u mňa smeráci. To sú u mňa ľudia, ktorí majú významný podiel na morálnom aj ekonomickom úpadku Slovenskej republiky. A sú to ľudia, ktorí sa chcú vrátiť k moci a ktorí chcú nastoliť staré mafiánske poriadky. A ja keď som videl postupom času, ako aj predtým podľa mňa normálne, že príčetní ľudia začali týchto ľudí oprašovať a očisťovať a projektovať si ich niekde do nejakej budúcej vlády, ktorá nikdy nevznikne. Pretože oni keď budú mať možnosť, tak oni okamžite skočia do postele Ficovi. Keď budú mať tú možnosť, pán Vagovič, okamžite skočia do postele Ficovi z toho dôvodu, že sú to presne taký istý lotri ako on. A druhý dôvod je ten, že sú komplet všetci, ak sú tam, sú vydierateľní. Však predtým, keď tam sa podielali na tých zločinoch a lotrovinách, rozkrádačkách a ja neviem čo všetkom, tak to znamená, že na nich je obrovské množstvo materiálu a ja neviem čo všetkého, čím Robert Fico disponuje. To znamená, že týchto u mňa naozaj lumpov a lotrov začal tu niekto očisťovať a omalovávať a ofukovať a začal z nich robiť pomaly bezúhonných a nových politikov. A toto bol jeden z tých hlavných dôvodov, alebo to bol hlavný dôvod, prečo som si povedal, ne, to nie je o tom, že ja sa vraciam do politiky, ja idem pomôcť. Je to, či ja nakoniec tej politike skončím, o tom ľudia rozhodnú, že ja som piatý od konca na kandidátke. Otázka je, či tá demokratická alternatíva bude mať dosť hlasov, aby vytvorila vládu bez hlasov a Smeru. Mám o tom trochu pochybnosti. O tom môžeme teraz len špekulovať, môžeme o tom polemizovať, ale aj tie hlasy, ktoré ja, tej koalície, a to je protikorupčná koalícia, jeden z mála subjektov, kde mám istotu, že hlasy, ktoré ja prinesiem pre tento politický subjekt, neskončia v posteli so Smerom. Neskončia v koalícii a v obcovaní so Smerom ani Smerom 1, ani Smerom 2. Či tie hlasy skončia v akejkoľvek vláde, lebo Olano sa dosť vymedzuje voči v zásade všetkým. Dáva si tú podmienku 500 eur za účasť vo voľbách a vyplatenie tej finančnej čiastky, čo je jasné, že na to nikto nepristúpi, že Olano sa ako keby samého seba niekde vytiesňuje na okraj toho politického priestoru. Pán Vagovič, keď... Že nechcete vládu mafie a zároveň dávate všetkým takú podmienku, že... Ja už som... ja som skúsený politik, ja som nebol politik rok alebo dva roky a ja vám chcem povedať, a môžem vám povedať to, že keď protikorupčná koalícia, nebudem mu celú menovať ten dlhý názov, za ktorú kandidujem, skončí s dobrým volebným výsledkom, tak tí, čo dnes najviac kričia, že s tým Matovičom nepôjdu do vlády a že s ním sa nedá, tak budú prví, ktorí mu budú telefonovať a budú prví, ktorí sa budú snažiť s ním dohodnúť a budú prví, ktorí sa spolu aj v kooperácii s ním budú snažiť to urobiť tak, aby aj, jak sa hovorí, vlk bol sýty a ovca zostala celá. A ak tá protikorupčná alebo antismeracká, alebo ak nazveme nejaká normálnejšia vláda bude mať možnosť vzniknúť s tým, že tam bude toto hnutie, tak vám garantujem, že ona vznikne. Toto sú všetko len predvoľobné tančeky a už sme to tu v tom 2020 v podstate mali, keď jeho sa snažili ostrakizovať niekde bokom a tam si už pomaly rozdeľovali funkcie a nakoniec to dopadlo úplne ináč. Dobre, však uvidíme. Takže ja z tohto hľadiska nemám vôbec žiadnu obavu hľadne nejakého, že koaličného potenciálu alebo niečo tako, nemám vôbec žiadnu obavu. To znamená, že ak tie výsledky budú dobré, tak si myslím, že nikto si nelajzne to, že by tam pustil naspäť tých mafošov a mafiánov a vagabundov, ktorí tam bolo predtým. Dobre, teraz tá otázka, že prečo práve Matovič? Vy ste teda neboli nejakí veľkí kamaráti v minulosti, vy ste boli SAS-om, nemali ste, že vy ostvorené nejaké priateľské... My sme sa vždy rešpektovali. Áno, ale nebolo tam nejaké veľmi úzke puto. A prečo nie napríklad demokrati? Ja viem z kuloárov, že Olano nebola jediná voľba, že bola možnosť ísť teoreticky aj na kandidátku demokratov. Tak prečo nie demokrati? Ja nechcem úplne všetky tie interné rokovania alebo tie interné rozhovory vynášať, lebo ja som v tomto korektný a budem v tomto korektný. Áno, ja som v podstate dostával tie ponuky už od toho 2020 v určitých intervaloch, aby som sa, a nebola to jedna strana ani dve, bolo to viac stran, aby som sa pridal tej či onej strane alebo hnutiu. Nakoniec to dopadlo tak, ako to dopadlo. Hnutie Olano mne je
z tohto hľadiska najbližšie, aj tým, čo chce presadzovať. Aj tie podmienky, ktoré som si tam v podstate dohodol, tak sú pre mňa najvhodnejšie. Jedna napríklad zo základných podmienok bola, alebo teda to, na čom sme sa hneď s Igorom Matovičom na začiatku dohodli, bolo to, že ja nebudem nie, že členom predsedníctva OĽaNO, ale ja ani nie som členom hnutia OĽaNO. Ja už stranickú politiku chcem nechávať na mladších, ja som si jej užil dosť. To znamená, áno, ja idem pomôcť, chcem pomôcť, pridal som sa som ich nominantom, ale idem tam vyslovene ako nestraník, ako nezávislý človek. To bolo veľmi dôležité. Druhý dôvod, možno sa budeme o tom aj neskôr baviť, je ten, že ja si chcem zachovať naozaj veľmi veľkú slobodu vo vyjadrovaní, v mojich názoroch, a ja aj na tej sociálnej sieti pomenúvam veci tak, jak sú, treba čo sa týka médií niekedy, keď si to zaslúžia, alebo aj čo sa týka, neviem, niektorých krokov pani prezidentky alebo proste ďalších ľudí. Ja jednoducho hovorím a napíšem to, čo si myslím a tak, ako to vidím. Toto mám v tejto koalícii zaručené. To znamená, nestane sa mi to, čo som zažil predtým, keď som bol straník, že mi niekto dvihol telefón a povedal, joj, len toto radšej nepíš, alebo to zmáš. Tomu sa dostaneme, to, čo no, bolo SAS. To znamená, to je ďalšia vec, ktorá ma nejakým spôsobom presvedčila. Tých dôvodov je potom samozrejme ďaleko viacej, ale myslím si, že nie je nutné to tu celé. Ale trošku ste mi nahrali na smeč, lebo na jednej strane platí, že ako manažér leteckej opravovne Trenčín ste boli vlastne v úzkom styku s Jaroslavom Naďom. Vlastne po voľbách bola možnosť viesť tento podnik aj teda vďaka jeho iniciatíve alebo nominácii. Zároveň demokrati sú o čosi liberálnejší, čo by vám mohlo ideologicky byť ako keby že bližšie. Ale keď ste hovorili o tých statusoch prezidentka média, tak podľa mojich informácií, oni o vás aj hlasovali v strane demokrati, v predsedníctve. Neprešli ste, nebolo to nejaký dramatický ako keby pomer, ale neprešli ste najmä z dôvodu, že ostré vymedzovanie sa voči prezidentke a voči médiám. Špeciálne v prípade demokratov, kde prekryv voličskej základne s prezidentkou, mali viacero ľudia s tým problém. Čiže asi toto zohralo asi väčšiu rolu vo vašom rozhodovaní, že tá väčšia vnútorná sloboda. A že vás vlastne pravdepodobne aj z týchto dôvodov nakoniec vlastne odmietli. Väčšinovo. No, odmietnúť môžete len niekoho, kto chce niekam vstúpiť. My sme sa tak ďaleko nikdy nedostali. To bola ponuka a potom nikdy, sa len nehlasovalo. Nikdy nedošla iniciatíva z mojej strany. Vždy bola iniciatíva, nehovorím teraz o demokratoch, ale hovorím o všetkých tých stranách. Vždy došla iniciatíva z tej politickej strany alebo z toho politického hnutia. A čo sa týka Jara Naďa, keď sa pýtate na Jara Naďa, Jaro Naď je môj osobný priateľ, je to proste slušný človek, no, podľa názoru, ktorého ja si vážim a s ktorým sme diskutovali o všeličom ešte v čase, aj keď bol v hnutí OĽaNO, aj potom neskôr, keď sa vlastne rozhodol to hnutie opustiť a išiel do strany demokrati. Čiže zostaňme pri tom, že jednoducho to, že som sa rozhodol ísť do hnutia OĽaNO, bolo moje autonómne rozhodnutie. Myslím si, že je to najlepšia voľba. A čo sa týka hnutia, alebo čo sa týka strany demokrati, tam sme sa nikdy nedostali až do tej pozície, že by som im kývol na nejakú prípadnú kandidatúru, alebo že by som im súhlasil s tým, že budem za nich kandidovať. Ale viete to znamená, o tom, že interne o tom hovorili? Viem o tom, že my ponúkli niektorí ľudia to, že by som boli radi, keby som za nich kandidoval. Dokonca niektorí, aj spolu s Natáliou Blahovou. Niektorí to veľmi chceli, aby som tam kandidoval. A potom som to v určitý moment ja uťal a som to nechal zastaviť. To ma zaujíma, že to uťal. V určitý moment ste to uťali asi aj preto, že ste nechceli ako keby ísť proti veterným línom, keď ste cítili, že pri tých demokratoch by mohlo byť tá vaša sloboda vyjadrovania problematická. Môžeme to asi tak uzavrieť. Môžeme to uzavrieť tým, že v hnutí OĽaNO je tá moja sloboda maximálna. Rozumiem. Teraz sa dostaneme k tomu samotnému slovníku. Vy ste manažer podniku pod správou ministerstva obrany. Chcem povedať, že štátny manažer, to nie je celkom akože správny výraz, ale mierim k tomu, že ja sledujem tie statusy na sociálnych sieťach, niekedy sa súhlasím, niekedy nie, ale čo vnímam je ten spôsob, hej, ten slovník je pomerne ostrý. A to je jedno, že či je to prezidentka alebo média, je pravda, že viac ako keby vyhranenejší ste voči médiám, ale aj voči Smeru, voči opozícii. A v prípade novinárov používate výrazy trtko, písalek, škrabak a podobne, že či je to
adekvátne, primerané nielen manažerovi podniku, ako sú letecké opravy, ale aj politikovi všeobecne. Prečo tento spôsob? Lebo kritizovať sa dá aj inak, aj vecnejšie, možno aj bez nejakých pejoratív. Áno, myslím si, že je to úplne v poriadku. Záleží o to, že ako sa na to pozeráte. Či chcete byť ten taký nejaký úlisný, uhladený politik, ktorý sa snaží korektným spôsobom vždy vyjadrovať tie svoje názory a najlepšie tak, aby nikoho nenahneval, nenaplašil, prípadne, aby ešte niekomu sa nejak votrel do priazne, alebo to napíšete tak, ako to cítite. Ja vždy len reagujem. Hej, to znamená, ak poviem o nejakom novinárovi, že je trtko, tak to poviem preto, lebo si to zaslúži. Preto je človek, ktorý nejakým spôsobom urazil mňa. Prepáčte, keď nejaký komentátor tak by dostal odo mňa medzi oči ďalšie niečo, hej, tam na tom Facebooku. Keď nejaký komentátor napíše, že všetci kandidáti, ktorí budú kandidovať za Olano, sú odpad a hamba spoločnosť a neviem čo všetko, tak ako čo, aké máte možnosti? A teraz nehovorím, ja nebudem tu menovať žiadneho novinára, nech sa každý v tom nájde, alebo si to pozrite. A nebol to jeden prípad. To znamená, že ja nebudem, alebo sa takto vyjadriť na sociálnej sieti, ten novinár. Ale ja nebudem jednoducho, tiež vyjadrujete to znamená, že... Otázka, či to je klasický komentár. Nebudem k takémuto novinárovi, ja nebudem s takýmto novinárom ja jednať v rukavičkách. Nebudem, lebo s tým, že či sa ja vrácam do politiky, alebo nevrácam, či som ja manažer štátneho podniku, alebo niečo také, podľa môjho názoru vôbec nesúvisí. Pretože normálny chlap, keď vám niekto povie, že ste odpad spoločnosti, alebo niečo také, tak normálna reakcia by bola taká, že dáte mu 2-3 facky. Hej, niekde na ulici, alebo hoci kde. No ale keďže sme teda, že slušní a kultúrni ľudia, tak nebudeme sa tu fackať. Tak nezme Pavlák ani Cigánikova. No, tak ste vy povedali, nie ja. To ste povedali, vy nie ja. Keďže sme slušní ľudia, ktorí odsudzujú fyzické násilie, no tak dostane medzi oči na tom Facebooku, tak jak si zaslúži. Vždy len reagujem. To znamená, že jednoducho novinári, a to teraz nehovorím, že všetci sú takí, ale určitá časť novinárov nadobudla pocit, že oni proste si môžu dovoliť úplne všetko. Aj vo svojich článkoch, aj vo svojich komentároch, aj vo svojich vyjadreniach na tých sociálnych sieťach. A že tu celá zemeguľa sa bude točiť podľa nich a takto to nebude. Aspoň u mňa to takto nebude. Tak v tomto si budete zjavne s Igorom Matovičom asi rozumieť v pohľade na novinárov. Neviem, či si budeme rozumieť alebo nebudeme rozumieť. Ale taký ten môj postoj. A viete, čo je problém? Že ono to nie je vôbec väčšina novinárov. Že sú takí. To tak vôbec nie je. Dokonca ja si myslím, že väčšina tých novinárov sú slušní novinári a profesionáli a robia si svoju robotu. Ale zlé je to, že tí najviacej kričiaci a najviacej preferovaní novinári sú takíto hulváti. Toto je problém. Že zo pár novinárov alebo zo pár komentátorov sa správajú, aby som to nejak slušne teraz ich nenazvali nejak škaredo, poviem, jak odtrhnutí z reťaze. Sú proste vulgárni, sú nepríjemní, správajú sa absolútne neprofesionálne a títo prekričia tých ostatných. Viete, toto je problém. Je to trošku aj tak, že ste na iných lodiach, hej, názorovo, ideologicky s tými novinármi. No, Goviča, prečo vy dokážete a ďalších x novinárov dokáže, nechcem povedať, že zotrieť, ale skritizovať akéhokoľvek politika normálnym spôsobom. Prečo niektorí novinári to dokážu? Že dokážu normálne vás skritizujú, vaše konanie, bez toho, aby vás nejakým spôsobom dehumanizovali. Zoberte, že nejaký karikaturista nakreslí Matoviča, jak nejaký odporný hmyz, ktorý treba mucholapko zabiť. To sme sa akože kam dostali. Rozumiete? To znamená, my sme už teraz v takej situácii, že niektorým tým novinárom, podľa môjho názoru, normálne preplo a oni si myslia proste, že môžu že úplne všetko. No nemôžu všetko, aspoň u mňa nemôžu všetko. Môžeme o tom polemizovať. Igor Matovič ale tiež nebol akože veľmi citlivý v komunikácii. Všetkých hádzal do jedného vreca, mal také obdobie, všetkých vnímal ako novinárov, oligarchov, aj na výročie Jana a Martiny mal pomerne tvrdé vyjadrenia a adresnejší začal byť až v poslednom období, ale do akej miery si za to môže aj on sám? Akože tiež nejednal s tými v rukavičkách a tiež si nemyslím, že to bolo vždy úplne fér. Jasne. Na úvod poviem to, že ja nie som jeho tutor a nie som ani jeho obhajca. To znamená, on keď niečo niekde povie alebo niečo niekde napíše,
tak on si musí za tým stáť, on musí niesť dôsledky, keď je niekto nejako významne dotknutý, tak má možnosti, akým spôsobom sa bráni. Ono, tí novinári majú vždy väčšie možnosti, jak sa brániť, lebo oni majú to pero v ruke, viete, čo má ten politik, alebo dokonca taký človek, jak som ja. Na odpoveď. No áno, ale však to využíva, to ten Matovič však to nevyužíva. No ani čas na to človek nemá, a Boh vie, či by sa to neminulo účinkom. Ale, čiže na jednej strane nie som jeho tutor, a nech si teda on vysvetľuje svoje výroky a zodpovedá si za ne. Na druhej strane, jednu vec musím povedať, že nikto z nás nevie, že ako by sme sa správali, keď bol na nás takýto tlak vyvinutý. Možno, že ja by som bol ešte prchkejší, alebo vy, alebo niekto iný. Možno by som bol ešte prchkejší, možno by som ešte horšie sa správal, možno by som ešte horšie veci robil, alebo povedal, alebo kroky vykonal. Ja to neviem, pretože na mňa bol v minulosti pomerne vynaložený dosť veľký tlak zo strany médií a novinárov. Ale takýto veľký tlak, aký bol vynaložený, alebo akého sme mohli byť svedkami na ňo, ale treba sa na Veroniku Remišovu a na niektorých ďalších predstaviteľov bývalej už teraz rozpadnutej vládnej koalície, to bolo niečo, že nevydané. To znamená, nech hodí kameňom, kto je bez viny a nech si to najprv každý vyskúša, že ako by on reagoval a či by nejakým spôsobom toto dokázal ustať a či by niekedy niečo na ten Facebook alebo na tú sociálnu sieť nenapísal, alebo niečo na tej tlačovke nejakému novinárovi neodvrkol. Ja sám si to o sebe nedovolím povedať, že by som sa správal vždy štátnicky a rozvážne a uhladene. Čiže len mi nehajme Matoviča tam, kde je. Keď niekto, akýkoľvek novinár, keď ho chce vecne kritizovať, má že 1,5 milióna možností však na to, aby nejakým spôsobom ho kritizoval, ale to, aby ho tu už dehumanizovali, aby pomaly ešte aj sa mu vysmievali, keď on si tam dá fotku, že manželke kvety kúpi alebo niečo takéto. To ja neviem, že kam sa to... Ale zrejme súhlasíte, že prirovnanie k Židovi 21. storočiu je trošku... Pozrite sa, ja by som takéto prirovnanie nepoužil. Ale možno on zase by niekomu nepovedal, že je trtko. Hej, aj horšie výrazy som tam ja možno použil na tom Facebooku a on by to možno neurobil. Napríklad, myslím, že v tomto ste vynaliezali. Viete čo, pozrite sa, napríklad o Matovičovi, ak si správne pamätám, tak viem, že on napríklad nenadáva. Hej? Akože nejak úplne, by som povedal. Áno. No. A to je najhrubšie výrazy. Tak, a treba znamená, keby ste videli pri fotbale alebo niekde inde, akože, no tak... Tak hej, futbalu to patrí. No, možno by ste si... Do politiky už no, asi čiže, menej. Čiže jeden pozorím tam, druhý sa trošku tam. Ďalej. Budete v koalícii, ktorá je aj Anna Záborská, ktorá je predstaviteľkou konzervatívnejšej politiky, aj v rámci teda tej koalície. Vy ste naopak človek liberálnejší, aj keď tiež možno taký umiernejší liberál. Nebudete na seba naražať v tých kultúrno-etických tajách? Ale kľudne môžeme. Kľudne môžeme a práve na to som tam. Lebo to je vlastne, to som aj neodpovedal, aj na to, keď ste sa pýtali na tých demokratov, že oni sú že trochu liberálnejší. Veď Igor Matovič mi vytvoril, alebo spolu sme vytvorili tú platformu umiernených liberálov. Nazvali sme Slobodný a zodpovedný, kde teda mám byť tým predstaviteľom alebo tou tvárou tejto platformy. Voľnú kartu prihlásovať? No určite budú témy, kde budeme mať jednak voľnú kartu a kde už dopredu oni vedia, že tam máme nie až tak konzervatívny názor. Taká nás zapuská cyklicky predkladá. No, to znamená, že samozrejme že pri niektorých veciach určite nenájde so mnou zhodu. Hej, ale to nenasobí, to nedeli, lebo to všetko prinesie čas. A dôležité je to, že ten prúd alebo tá platforma tam bude mať svoje nezastupiteľné miesto. Tam sú už teraz silné mená v tej platforme, ktoré sa tam hlásia. A ja si myslím, že takto je to dobré. A to bola jeden z dôvodov. Popri tých, ktoré som menoval. Môžete povedať nejaké mená? Ale áno, môžem. Napríklad z tých známejších mén je tam Roman Mikulec, sa hlási v tej platforme. Potom je tam Maja Šofranko, bývalá líderka, sa tam hlási. Potom je tam také menej známejšie meno je Lukáš Raník, to je krajský predseda, ktorý bol aj v Saske so mnou, to je bývalý viceprimátor Púchova, ktorému kedysi auto podpali za jeho protikorupčnú činnosť. To znamená, že... A sú tam ešte aj ďalší Jofový skupič, ako čo si budeme rozprávať, to je takisto umiernený liberál. Čiže sú tam aj známe mená, sú tam aj menej známe mená. Nechcem ich všetkých ešte menovať, lebo ešte s niektorými som ani nehovoril. Postupne to len kreujeme, takže z tohto hľadiska je dobre, že takíto kandidáti dostali priestor v tej koalícii a priamo teda vnúti Olano a priatelia. A myslím si, že to bude fungovať, bude to dobre. Budeme tam na to vyváženie. Ľudí samozrejme, aj nielen ľudí, ale aj novinárov zaujíma, že s kým áno, s kým nie. No, s kým nie po voľbách, to si viem predstaviť. To je pomerne jasné. Hlas, Smer, fašisti, Republika, SNS, asi a tak ďalej. Ale pri otázke s kým áno, tých možností nie je až tak úplne veľa. Neviem, ako dopadnú tie voľby, ale ak by dopadli tie voľby tak, že by sa dostala do parlamentu aj Smerodina, aj SAS,
demokratmi predpokladám, že problém nemáte. Čo s týmito dvoma stranami? A teraz akože oddelme si to na dve časti. Smerodina, blokovanie paragrafu 363, spôsob, akým sa to hnutie správalo vlastne po zadržaní Vladimíra Pčolinského, rôzne hlasovania proti reformám a tak ďalej. A nakoniec aj o vydaní Roberta Fica na možné väzobné stene, kde inak aj OĽaNO, vieme, že to vďaka dvom poslankyňam neprešlo. Áno, ale čo sú to... trošku ten boj proti korupcii... Viete, ale čo sú to dvaja poslanci z 50, 53 bola, alebo koľko... Ale ja vždy na to dopozerám percentuálne. Keď dvaja ľudia zlíhajú z 53 členného klubu, tak je to určite oveľa lepšie, ako keď zlíha, myslím si, jeden človek z 10 členného klubu. Čiže vráťme sa k tomu Smerodina, k tomu, ako sa správala v tej koalícii, že oni sú pre vás do budúcna potenciálny koaličný partner, zodpovedný, spoľahlivý, ktorý znova nebude robiť nejaké problémy. Poviem vám, že ako sa k tomu staviam ja osobne, lebo ja nie som členom žiadneho orgánu OĽaNO, ale ja nebudem o tom ani rozhodovať, keď sa niekto na to bude pýtať, oni sa teraz na veľa vecí sa spýtajú, aký mám názor, ja poviem svoj názor, ale nie ja budem o tom rozhodovať, aby som o tom rozhodoval. Poviem vám, že ako sa k tomuto stavím ja. Ja mám strany, cez ktoré nejde vlak. To je Smer 1, Smer 2, o extrémistoch ja sa ani nebavím vôbec. Ja ich ani nespomínam. Ja to vôbec ich neriešim, lebo to je úplne mimo môjho vnímania. Teraz zostáva tá druhá časť. No a teraz je tá druhá časť a tam sú partneri pre mňa, potenciálni partneri do nesmerackej vlády úplne všetci. Úplne všetci, len im treba priradiť nejaké body. Čiže táto strana má, jasné, že táto strana má 100%, táto má 90, táto má 70, táto 50, 30, táto je na 10% alebo na 4%. Treba si urobiť takýto rebríček a potom podľa tých volebných výsledkov ísť zhora dole. Tak toto je u mňa, pretože pokiaľ, a keď dokážete, máte, vy myslím si, je tam 6 strán a dokážete to urobiť s prvými 4, tak sa snažíte urobiť všetko preto, aby ste to zložili s tými prvými 4. No, v zásade všetci, ktorí prejdú cez 5% z toho demokratického tábora. To je taký matematický prístup. Všetci, ktorí prejdú cez 5% z toho demokratického tábora. Pretože pokiaľ to bude postavené tak, že buď to takto, že alebo teda tam nechá tých smerákov. Však ako o čom sa bavíme. Vy ste si ale z SaS prešli teda pomerne pohnutou históriou minulosti z tej strany. Ste aj odišli. Keď som sa rozprával s Richardom Sulíkom 4 roky dozadu, aj s vami som vtedy robil rozhovor. No ja si ho pamätám. Tak vravel, že na vašu adresu, že kričal, prosil, intrigoval. To boli také tri heslá, keď to mám tak povedať. Aj s odstupom času, keď sa na to pozeráte, on vám vtedy vyčítal, že ste aj vynášali veci von, že ste ho kritizovali aj na verejnosti, že smerom dovnútra ste robili nejaké proti nemu, ako keby obštrukcie, aby sa nestal predsedom a tak ďalej. Že keď sa na to pozeráte spätne, že všetko to bolo v poriadku aj z vašej strany? Samozrejme, že to bolo úplne v poriadku. Ja si myslím, že ja sa nechcem odvrácať k tomu, čo bolo. Ale trošku. Lebo ja chcem hľadiť len dopredu, ale ja zbytočne teraz budem tu na neho kýdať, alebo už to bolo na stranu, ktorú som zakladal 10 rokov som nebol, lebo nech by som povedal hoci čo, tak stále to bude subjektívne a môže to niekto vnímať, že človek, ktorý odtiaľ odišiel, tak teraz sa chce nejakým spôsobom pomstiť, alebo je neobjektívny a tak ďalej. Základná premisa je v tom, že Richardovi Sulíkovi niekto z prostredia strany, aj z iného prostredia, veľmi nepekného prostredia, nabulíkal, že ja sa chcem zmocniť jeho strany. Na tom sa to nebudem vám ja viacej hovoriť. Povedal som vám to, čo som povedať chcel. A na tomto sa to celé zlomilo. Ja som tiež tvrdá palica a nechám si skákať po hlave len do určitej miery. To znamená, že tie rozhovory potom a tie diskusie a ten rozkol sa nepodarilo nejakým spôsobom dať dohromady. Výsledok bol to, čo sa stalo, že som odišiel. Už som chcel ísť do cílu, žiť si svoj profesionálny, civilný život. Iné je dôležité. 3 roky aj on, aj ja sme pôsobili vo verejnom priestore. Počas tých 3 rokov sme dosiahli nejaké výsledky. On tu po sebe niečo zanechal, niečo urobil. Ja som tu po sebe, konkrétne v tom Trenčine, v tej fabrike, ktorú som postavil na nohy. Som niečo zanechal a som niečo urobil. A nech to ľudia zhodnotia. Hej, oni mi teraz píšu, obrovské množstvo ľudí mi píše, a ja som vám vtedy neveril, a teraz už vám verím a ten je taký a o vás som si myslel to a teraz pán Galko, ono mňa to veľmi teší a mám z toho samozrejme, že rádo, že tí ľudia mi teraz vyjadrujú pomerne dosť veľkú podporu. Ale zmenil sa Richard Sulík, je iný ako bol pred tými troma rokmi. Je odbrzdený, on je odbrzdený. Keď sme tam boli my, tak sme ho nejakým spôsobom korigovali. Keby sme tam dodnes boli, tak neboli by tu žiadni Gajsenovci a čo to tu bolo tam v tom Dubaji a neviem kde
a tie vyjadrenia typu, že Rusi nikdy Krym nevrátia, alebo že proste niektoré tie pomýlené názory. No na druhej strane Jozef Rajtár pretože bol v kontakte s ľuďmi ako Pavol Foriš, čo tiež áno, ale počkaj, ale to tiež by sme sa mohli bol v kontakte, v nekontakte. Jozef Rajtár je jeden slušný človek, ktorý proste tiež bojí proti korupcii niečo odviedol aj proti Kočnerovi, však Kočner ho chcel autom dať zraziť a neviem čo. Čiže to, či on sa s niekým tu stretol alebo nestretol, tak to nech, ako to by som dával úplne bokom, ale vrátim sa k tomu, čo som hovoril. A nech to ľudia teraz posúdia, hej, že nech si povedia počas tých 3 rokov, mali možnosť sledovať aj Sulíka, aj mňa, nech si teraz povedia, kto je jaký. A ja naozaj chcem hľadiť dopredu, len to je pre mňa uzavretá kapitola. On je pre mňa človek, ktorý ma nezaujíma vôbec, lebo... Ani ste vôbec není v kontakte? My ani nesme v kontakte, ani nebudeme v kontakte, pretože ak sme v mnohých veciach my dva rozdielní, tak jedno z máme spoločnú. A to je to, že keď jeden nad druhým zlomíme palicu, alebo keď nad niekým zlomíme palicu, tak tá palica je zlomená. Navždy. A tá palica, táto je zlomená z obidvoch strán, aspoň ja to predpokladám, lebo z mojej strany je zlomená. Ale veď ja nejdem do žiadnej vlády, ja kandidujem zo 146. miesta. Ale ste prepustili z 5. miesta. Ale veď to, kde sa nebavme o tom, čo bude, kedy tak bude, ak bude. Koalície, bude, kedy bude, ak bude. Ja, no však ako budem, viem vychádzať s akýmkoľvek človekom, ktorý je pre mňa partnerom, a je to pre mňa zároveň cudzí človek. No? Ako bolo že tá palica už bude zlomená. Áno, túto vlastnosť máme spoločnú, nebude nič komplikované, ani nie je nič komplikované. Keď raz nad niekým zlomím ja palicu, tak som mu zlomil navždy a myslím si, že on je presne toho istého razenia. Všetko je tak, jak má byť. Myslím si, že máme sa obidvaja dobre a každý máme tú svoju cestu. Spomínali ste letecké opravovanie Trenčín. Vy ste tam prišli v tom roku 2020. Čo ste tam vlastne našli? V akom to bolo stave? Našiel som tam prázdne haly, úplne prázdne haly bez akékoľvek techniky. Našiel som tam frustrovaných a vyplašených ľudí, ktorí očakávali to najhoršie. A našiel som tam v podstate, došiel som do fabriky, ktorá bola pred krachom. Pretože tam jednoducho nebola práca, tie vzťahy tam boli pomerne dosť poničené. A zároveň tam hrozilo, že behom 1-2 mesiacov je koniec. Jednoducho, že nebudú peniaze na výplaty, že to skončí nejako 9 miliónov stratov. A že tá fabrika pôjde definitívne do kolien a 300, tedy nejakých 20 ľudí, alebo koľko pôjde na dlažbu a 320 rodín v Trenčianskom kraji a v Trenčine, čo je tam prakticky najväčší zamestnávateľ, stratí perspektívu. Toto som tam našiel. Dnes je tá fabrika niekde úplne inde. Aj my sme tú stratu behom tých 4 mesiacov stiahli na 7 miliónov a 2021-2022 sme skončili v zisku. Aj keď ten zisk nie je pri týchto strategických fabrikách až taký dôležitý, je to nevadí, keď sa s nejakou miernou stratou strieda, ale skončili sme obidva roky v zisku. Minulý rok sme robili rekordný obrat v histórii, odkedy letecké opravovanie Trenčín fungujú. 270 ľudí zhruba má dnes prácu, haly sú plné techniky a ich rodiny majú perspektívu. A to je pre mňa to podstatné. Viem, akým spôsobom sa tam uberala priemerná mzda, ktorá tam je, ktorá tam sa zdvihla o určité percentá, ktoré tu nie sú teraz až také dôležité. Viem, akým spôsobom sa vyvíjali určité sociálne benefity, ktoré tam zamestnanci nemali a dnes ich majú, ale opäť sme pri téme, kde je možno lepšie sa spýtať tých zamestnancov, ako to vnímajú teraz, ako to vnímali. V prípade zmene vlády by ste asi na tejto pozícii s najväčšou pravdou skončili. No, tam máte dva aspekty. Samozrejme, že keby došlo k zmene vlády, že by sa dostal vlády smer alebo prefarbený smer, tak ja by som pre nich nerobil, ani keď by to chceli. Lebo ja nebudem pre zločincov, nebudem pracovať. To ako, prepáčte, ja chodím 4-krát do týždňa do Trenčína, to je 300 km hore-dole, 3 roky. Ja už si myslím, že som pomerne dosť odviedol aj tejto spoločnosti, aj tej fabrike na to, aby som ešte robil presmerákov. V prípade, že by tá vláda bola, nazvime už demokratická, alebo taká nejaká, tak, a mali by záujem o moje služby, tak potom by som to zvážil. Takže je to dosť náročné tam chodiť, je to dosť náročné tam pracovať. Na druhej strane, keď máte za sebou výsledky, lebo to je veľmi zmysluplná robota, viete, keď máte za sebou výsledky, tak samozrejme, že tá spokojnosť je tam väčšia. A keď sa pýtate na tú loďku, tak ešte jednu vec by som chcel povedať, lebo teraz som čítal nejaké 2-3 články, kde bolo o porade všetkých zbrojárskych fabrík a bolo tam písané, že sa celkom polepšili, že sa im darí a
že využili konflikt na Ukrajine alebo vojnu na Ukrajine. No v našom prípade je to tak, že my sme boli úspešní napriek vojne na Ukrajine. My s tým máme problémy, pretože my sme predtým s Ruskom obchodovali a dnes samozrejme ťažšie sa nám pracuje, aj čo sa týka náhradných diel, aj čo sa týka určitých služieb, kooperácie a tak ďalej. Čiže o to viacej si ja, aj tí ľudia okolo mňa ten úspech, ktorý tá loďka nesporne dosiahla, cením. A čo si ja ešte veľmi cením, je to, že vidím to na tých ľuďoch, a teraz je to v zásade jedno, či sú to ľudia, ktorí sú tam, kde si dole v halách, alebo je ten stredný alebo vyšší manažment, že tam je ten entuziazmus medzi nimi. A nemusel som urobiť to, že by som došiel, že by som všetkých vyhádzal. Umenie je, keď trošku to prečistíte a keď zároveň z tých ľudí, ktorí sú tam, dokážete vytlačiť, čo oni v sebe majú, ale predtým nikto s nimi nepracoval. Čiže ja toto trojročné moje profesionálne obdobie hodnotím z môjho pohľadu ako dobré obdobie, ako poctivé obdobie a určite budem až do konca svojho života na tieto 3 roky veľmi rád spomínať v tom Trenčíne. Ešte jedna vec, ona súvisí aj s médiami, o ktorých sme tu trošku hovorili. Je to vlastne otázka, ktorú vám cyklicky sa vám vracia aj pri vstupe alebo opätovnom návrate do politiky znova je otvorená. To bola tak známa kauza odpočúvania, keď ste boli ministrom obrany. No. Vieme, že ste boli očistení trestnoprávne. Na druhej strane politické, keď sa pozrieme ako keby späť tých 12 alebo koľko rokov dozadu, že urobili by ste to znova? Že ja som nič neurobil. Ja viem. Ja som nič neurobil. Pán Vagovič, poprvé. Ja som, no boli odpočúvaní novinári. A čo sú to? Chránené zvieratka? Nie, keď vidíte teraz, aké sú to lumpy niektorí, tak každého druhého... Ja viem, že poslali nejaké otázky, z ktorých vyplývalo, že majú nejaké informácie o vnútornej štruktúre VOS. To viem. Aj. Na druhej strane použili z toho minimum, relatívne. Nezverejnili až tak veľa potenciálne toxických informácií, že či to nebolo trošku unáhlené, že zbytočne sa vyvolal nejaký spor? A prečo sa možno nenasadili tie odposluchy skôr na tých príslušníkov VOS, od ktorých museli... Ale odkiaľ vy viete, že neboli na nich nasadené? Viete, tam bolo, pán Vagovič, tam je tak strašne veľa informácií, ktoré by som chcel povedať a nemôžem ich povedať, lebo tak sú to utajované skutočne. No, pointa je v tom, že v tom 2011 jednoducho ja som sa stal obeťou normálne, že špinavnej spravodajskej hry a to preto, lebo už bola padnutá vláda. A ja som pokračoval v rušení zmluv tak červeným, ako aj modrým. Ja už som začal likvidovať zmluvy. Kto bol za tou spravodajskou hrou? Prosím? Kto bol za tou spravodajskou hrou? Za tou spravodajskou hrou boli oligarchovia a politici napojení na červených aj na modrých. Ja som dostal informácie. Červený bol asi Kaliňák, no však, modrí boli všetakí tí Fedorovia a tí, čo teda sa tam tej gorili, čo sa snažia tam v tej jednopercentnej strane vrátiť, akože o čom sa bavíme. No, hej. Ale museli mať spojky medzi príslušníkmi VOS. Samozrejme, že ale vy to nikdy akože neočistíte úplne. Hej, to je štát v štáte, tieto tajné služby. Základ je ten, že to bol obyčajný špinavý komplot, ktorému nemala Iveta Radičová hysterickým spôsobom podľahnuť. Bodka. Ona mu nemala podľahnuť. Ako rolu hrali novinári, tie odpočúvaní v tomto celom? Neboli len takéto bražené užitoční idioti? Ktorí novinári? Novinári, ktorí boli odpočúvaní. Ale to treba brať úplne celé komplexne. Jednoducho, konkrétne z denníka Pravda. No, konkrétne z denníka Pravda, konkrétne v tom prípade, tí novinári robili špinavú robotu pre Kaliňáka. Však niekto to potom aj nahral, jak tá... Ja nechcem moc hovoriť o tej pani Vávrovej, lebo ona je zosnula, viete, ak už raz, keď niekto zomre, tak ja nechcem akože na neho nejakým spôsobom kýdať, lebo ja mám takú pietu, hej, k životu a k smrti. Tak som to nemyslel. No, to znamená, že jednoducho tí novinári z tej Pravdy robili špinavú robotu, prekali nejaká, však sa to potom prevalilo, všelijaké prepisy sa zjavili, ktoré nikdy nedementovali, dokonca sa nejaká paródia, nejaké video tam na to nahralo. Ale podarilo sa rozkryť. On ich jednoducho riadil, on riadil tú Pravdu. On ju nejakým spôsobom kontroloval, dirigoval ju na to a len za tým účelom, aby likvidovala protikorupčných politikov a z tých protikorupčných politikov som jeden bol aj ja. To znamená, že príslušníci VOS boli rozkrytí, ktorí pomáhali tým ale oligarchom. Samozrejme, že aj tam sa urobili nejaké opatrenia a boli tam nejaké výsledky. Ale sa to potom celé zastavilo, pretože jednoducho vláda padla. Iveta Radičová ma poslala do teplých krajín úplne že zbytočne a zbytočným spôsobom. A tam sa to celé rozsypalo, došli voľby, nastúpil Smer a bolo to náspäť tam, kde to bolo. Ale vrátim sa k tomu, čo ste hovorili. Už to nemala, ona to jednoducho nemala urobiť. Silný premiér by to neurobil. Jednoducho silný premiér by ma neodvolal, alebo nevzal mi to poverenie, lebo mňa ani odvolať nešlo. To bol popre. Potom v 2015
prokurátor rozhodol, že odpočúvanie novinárov bolo legálne. Hej, oni dali, to bol prosím pekne Čižnár, však to bol Smeracký, tento prokurátor, a Šufliarskému dali novinári stiažnosť, on zamietol. No tak a ešte do uznesenia napísal, že Galko s tým nič nemal, nikoho neukoloval, vôbec do toho nezasahol, že všetci svedkovia tak vypovedia. To bolo v 2015. A určite Šufliarský ani Čižnár by Galkovi asi stranu nedržali. Že? To považujete za zavreté. To bolo v 2015. To bolo, no a teraz, potom išli ešte nejaké ďalšie prípady, o ktorých som ja ani nevedel, lebo oni tam boli nasadené odposluchy na všelikoho. Nielen novinári boli vybavení, ale boli tam všetky zamestnanci, podnikatelia, všelikto. To sa ešte riešilo. Šeligdo, ja neviem, kto presne tam bol, lebo ja som to nikdy v rukách nemal. Ja sa však to si riešili oni. A teraz v 2023. v januári toho chudáka, toho bývalého riaditeľa Vojenského obranného spravodajstva a tých ďalších štyroch oslobodili aj z tohto okresný súd o tom rozhodol teraz v januári. Čo urobili novinári, ktorí predtým Galkovi nasadzovali psú hlavu? 5 rokov a 10 rokov a niečo. Viete, čo urobili? Strčili hlavu do piesku. Vybavili to jednou správo v nejakej minúte dňa, alebo niekde. A to je vec... Ale už vám to nepripomínajú. To je málo. To je málo. Pretože všetci tí, alebo aspoň niektorí z tých, ktorí boli najaktívnejší a ktorí mi mne ubližovali a moje rodine ubližovali a robili zo mňa neviem koho, tak mohli mať toho chochmesu v sebe, že sa mohli postaviť a mohli povedať prepáč, že sme sa mýlili. Keď sme to takýmto spôsobom sugestívnym brali, musíte chápať aj vy nás, lebo sa to dotýkalo nášho novinárskeho stavu. Neurobil to ani jeden. A neurobila to ani tá Iveta Radičová. Možno... Nemusela to urobiť mne. Ona sa mohla postaviť, mohla sa ospravedlniť tým chlapom. Pretože tí štyria chlapi, ktorí slúžili Slovensku a slúžili našej vlasti, tak 12 rokov tu boli poťahovaní. Jeden z nich, viem si, ani robotu nenašiel za tých 12 rokov. Keby nebol mal výsluhový dôchodok, tak by s prepáčením skápal od hladu. Hej? A aspoň im sa mohla ospravedlniť, keď už teda nie mne. On chodí kade-tade po redakciách a rozdáva svoje múdrosti, ale aby aspoň v jednom rozhovore povedala, že som sa mýlila, alebo teda reagovala som, nechcem povedať, že hystericky, ale skratovo, alebo možno, že zbrklo. Zbrklo je ten správny výraz. Reagovala som zbrklo, ani to neurobila. Čiže to sú tiež veci, ktoré jednoducho nezabúdam a nezabúdam. Ale bola tu jedna otázka, ktorá nebola úplne celkom zodpovedaná vo vzťahu k vašej osobe a to, že... A ešte jednu vec vám poviem, pán Magoš, nezabudnite, prosím vás, reč. Vy ste povedali, že trestom právne očistený. Pán Magoš, ja som v 2020. septembri absolvoval bezpečnostnú previerku, ktorú som dostal. Nebudem vám hovoriť o priebeh, lebo nemôžem. Ale poviem vám to, že to bola veľmi náročná previerka a pýtvali sa... Nie len tomto. Nebudem vám hovoriť priebeh tej previerky, lebo nemôžem. Vy viete, čo všeli, čo... Detektore, môžete povedať. Nemôžem povedať nič. Ja nebudem hovoriť, ale viete, čo tam môže byť. Môže tam byť poligraf, môže tam byť bezpečnostný pohovor. Môže tam byť hrabanie sa o vašich účtoch, môže tam byť hrabanie sa o vašich rodinných veciach, môže tam byť spovedanie vašich známych, kam všelikoho. A ja som tú bezpečnostnú previerku dostal. A nebudem sa s nikým už teraz ani o ničom baviť, pretože nech ten novinár, ktorý bude chcieť byť múdry alebo hocikto iný, nech on ide. Hej, a nech on absolvuje tú bezpečnostnú preverku a nech vysvetľuje, prečo urobil hento, alebo prečo povedal hento, alebo prečo spravil tamto. Tá bezpečnostná preverka, vy ste dostatočne skúsení na to, aby ste vedeli, ide do úplne inej hĺbky, ako je zisťovanie nejakých trestnoprávnych pochybení alebo nejakých trestných činov. Čiže od 2020. od septembra sa nebudem s nikým vôbec baviť. A to som potreboval absolvovať, lebo ináč by som nemohol tú funkciu zastávať. Tam bola jedna pochybnosť alebo otázka, ktorá nebola možno zodpovedaná, že odkiaľ ste vlastne s takým väčším predstihom pred vypuknutím tej samotnej kauzy odpočúvania vedeli, alebo prečo ste vlastne hovorili, že preukážete prepojenie medzi novinármi denníka Pravda a oligarchami, že vy ste ako keby avizovali niečo, čo sa potom reálne stalo. Ja som dostal veľmi veľké množstvo informácií. Ja napríklad som aj vedel, dnes už to môžem povedať, ja som vedel z dvoch zdrojov, kedy vyjde článok, hej, deň predtým, alebo dva dní predtým, no, kto ho bude písať, bola, tak ďalej. Či to nebolo, pretože ste vedeli o predbiehajúcich odposluchoch. To bola tá pochybnosť. Takto, pán Magovič, ešte raz. Ja som nevidel ani jednu žiadosť, lebo to nemôže minister vidieť, žiadnu som nepodpísal, žiaden pokyn som nedal. Samozrejme, že vy keď dostanete... To boli iné zdroje. Vy keď dostanete zvodku ako minister a tam je všeličo napísané, poviem príklad, operatívnymi prostriedkami sme sa dozvedeli, že Jožko Mrkvička vyvíja v rezorte takú a takú činnosť a snaží sa ovplyvniť Petra Nováka, ktorý má na starosti taký a taký
obchod alebo takú a takú zmluvu a zistil, že komunikuje s partnerom v Rusku, neviem kde, tak čo si domyslíte? Tak rozumiem. Si poviete, že aha, tak asi buď mali tam sledku, alebo tam informácie, mali odposluchy. Informácie, ktoré ste mali v dánom čase, ste nemali priamo z odposluchov, ale z nejakého samozrejme, operatívy? Vy nemáte k tým odposluchom žiadne, to ani teraz nemá nikto prístup. Ale môže to byť analytický prepis, ako v prípade Gorily, teoreticky. Nikdy, to jednoducho, ja si to ani neviem predstaviť, každý minister, ktorý je trochu príčetný, tak tieto veci by od seba odtláčal, to je prvá vec. Ale druhá vec je, že aj tí samotní tí ľudia v tých tajných službách, oni nefungujú týmto systémom. To tam tak nefunguje, lebo vy jednoducho, však aj teraz dostáva prezident a neviem kto, predseda vlády a predseda parlamentu, tiež dostávajú nejaký sumár. A z toho oni samozrejme, že nejaké informácie si vedia odhodiť. A potom sú tie neformálne zdroje, hej, že vám niekto povie, že toto a toto sa na teba chystá. Mňa osobne si posadil jeden človek. A povedal mi, že istý nemenovaný politik, modrý, povedal druhému nemenovanému politikovi, modrému, že Galko musí ísť dole a jednoducho začal šlápať po veciach, ktoré sú v našom záujme. A ten človek, ktorý mi to hovoril, mi povedal, jedná sa o túto a túto zmluvu, ktorú chcete zrušiť, pán minister, a vás prosím, aby ste to nerobili, lebo my chcem, aby ste to ostali. No viete, čo som spravil? No na druhý deň som ho zrušil. Hej, lebo také na mňa neplatí. Čiže áno, samozrejme, že potom dostanú sa rôzni ľudia k vám a dávajú vám nejaké informácie, nejaké novinár vám dá informáciu, hej, a už je na vás, čomu veríte, čomu neveríte, či si to ešte overíte. Uzavrieme. Posledná otázka, aké máte osobné ambície v politike, ak vôbec máte nejaké? Vrátiť sa možno do nejakého rezortu, po voľbách, ak by bola tá možnosť? Mám jedinú osobnú ambíciu, pomôcť tomu, aby sa nevrátila mafia. Ak pomôžem svojou účasťou na kandidátke tomu, aby mohla naďalej v nejakej forme byť na Slovensku vláda zložená z demokratických strán, kde teda koalícia, ktorú zastupujem, bude mať čo najlepšie výsledky a čo najlepšie percento, tak všetko potom ostatné už je u mňa druhoradé. Lebo ja už som si niečo aj v tej politike odžil a si myslím, že som aj teraz tieto 3 roky ukázal, že dokážem žiť svoj pokojný civilný život. To znamená, že všetko ostatné nech prinesie čas. Ale toto je moja osobná ambícia. Hej. To znamená prispieť ku kolektívnemu úspechu nie len OĽaNO a priatelia, ale aj celej koalície, aj celého toho, keď to môžeme nazvať, prodemokratického tábora. A keď to potom toho 30. septembra dobre dopadne, tak potom uvidíme, čo bude ďalej, ale v každom prípade potom budem spokojný. Tak uvidíme toho 30. septembra. Ďakujem za rozhovor. A ďakujem aj ja za pozvanie a prajem pekný deň.